som veľmi vďačná, že sa nám podarilo dostať do tejto 11. roka, ale bola som ešte radšej, keby sa tu aj ďalšie dievčatá, ktoré si myslím, že si to od nás zaslúžia. Ale tento večer bol veľmi príjemný a sme radi, že sme tu mohli. Tak samozrejme je to napomenutné, že tiež by som bola radšej, keby tu boli aj iné dievčatá, ktoré by si to viac zaslúžili. A tento večer bol veľmi super a som veľmi rada, že som mohla byť v takej spoločnosti.